Čaute ľudia, rád vás zase vidím a chcel by som vás privítať pri mojom novom videu a dnes to bude z úplne super extra mega bomba servera Carbik Play. Je to server youtuberky, je dosť populárna, má okolo 2000 subscriberov. No. Keďže ja to ešte nemám ITčko, ale asi budem. Mám to iba Volt. Niekto môžete vidieť. Takže tu môžeme si tu ísť ukázať na PvPčko, ale ešte najprv napíšeme, kto chce byť vo videu, nech ide k fontáne. Tak. No. Nastavíme si iný pohľad. My sme všetci boli vidieť, aby, no chápete proste. Tak. Dáme video, no sme to iba dvaja, ale nevedí. Nie, tak, že takto. No, jak tu môžete vidieť, je tu sušenka.cz, Lukáš Svokurka. No. Takže. OK. Máme to. Môžeme ísť. Napíšeme že či si nejdu zahrať nejaké to PvPčko. A potom si dáme Tenteran. Experiment. Sušenka už môžeš ísť. Sušenka. Poď PvP. Nachystám moju bojovú sekerku. A sem môj luk. Za chvíľu z toho ja budem, dúfam, tak lietať. Sme tu. Sušenka. Poď. Mám dobrý skill so lukom. Jak vidím, Sušenka nubuje. Sušenka.cz nubuje. Má armor, chápete? To v tejto dobe má armor. No dobre. Takže toto PvPčko stačí. PvPčko moc nejde. Tak. Poďte Tenteran 1. Idem tam natáčať. No warping. Tenteran 1. Sa mi páči. Vypájajte. Ešte zatiaľ zostrieľam. Nech horíte. Čo to už sa hrá? Ale nezatiaľ. No to sa mi nepodarilo. Tak sme tak mali.
Musíme obstruovat. Vyzvaluj. Počkej, jsem v kreativě. No. Teraz, keď sa netrafím, tak som noob. Aj tak som noob. Prečo nehoríš? To treba opraviť. Feather falling. Ja chci VIP. Tak si ho kúp. Tak to poviem. Teraz ty domča. Tak to si to vyletíme. Podpalíme sami seba, nie? Jak sa to dá?